Tomasteli Vecuško Ludara a ja uvažujem, či práve v túto noc nezjem jarné zážitky, nevleziem do postele a nedostanem spánkový infarkt. Písal som o chlapcovi, ktorý vyrástol a bol taký chlpatý, že ho lovili pre kožušinu. Nezáleželo mi na tom, či nájdem tie správne slova. A okrem toho som vedel, že to ani nie je možné. Milá Alma, počkaj na mňa prosím v sobotu o 4:00 na lavičke pred vchodom do zoo v Central Parku. Tracy chcel mať svojho tigra. O pár rokov bol s mamou v zoo, kde uvidel ozajstného tigra v klietke a bol to tiger hodný svojho mena, ale jeho tiger to nebol. Raz sa však Tracy už ako 15-ročný chlapec, ktorý fajčil a pokukoval po dievčatách, vybral do zoo sám a z nenazdania stál z očí v oči svojmu tigrovi. Bol to spiaci čierny panter. Tracy odprevedel Lauru po Warren Street, od 2 ulici ďalej až takmer prístav do úradu, kde pracovala ako stenografka. Zajtra? Spýtal sa, hoci ani nevedel, čo sa pýta, no dúfal, že ona to vie. Áno, povedala Laura. Tracyho tiger zamručal. Je tam veľká manželská posteľ s prikryvkou z pevnej bavlny a na oboch stranách lampička. Napadne mi, že tu spia a z nejakého dôvodu som rada, že spia spolu. Postávali na rozbrázdenom dvore za našou chalupou pod svahom a kým si rozdeľovali malovanú posteľ, stôl a stoličky, s hlbokým zaujatím rozoberali, kam mám ísť. Starý otec nevravel nič. Stal na konci dvora, na okraji zástupu a stará mama za ním. Starý otec bol polovičný Cherokee a stará mama čistokrvná Indiánka. Odpoveď mám, rovno tu vo vrecku. Starý otec povedal, že skrátka diviak Jack nadvihol svoju jelenicovú košelu a ukázal rukoveď pištole. Ak by sa jej mohli splniť 3 priania, želala by si prvé 1 100 000 stromov, po ktorých sa dá vyliesť až na mesiac. Prasatá! Ešte chvíľu letím krajinou snov, potom padám na tvrdú zem bdelosti a keď otvorím oči, oslepí ma jas slnka postávajúceho v kolóne kyprých oblakov. Po chvíli som sa k nej priblížil. Bol to pastier. Kedysi mal gazdovstvo na nížine, ale v tejto pustej krajine pod prázdnou podlohou dul neskutočne plýtvy vietor.